Tak ešte raz vám prajem pekný dobrý deň účastníkom webinára, ktorý je zameraný na aktivizujúce vzdelávacie metódy, ktoré využívajú pedagógovia vo svojej bežnej praxi. V podstate na úvod by som vám chcela povedať, že sme sa dnes stretli aj vďaka podpore Európskej únie a programu Erasmus+, nakoľko sme my, pedagógovia zo Spojenej školy, boli v hostovskej krajine v Čechách a realizovali sme tam vzdelávací proces s týmito aktivizujúcimi vzdelávacími metódami a vďaka programu Erasmus Plus sme prefinancovali spolu 10 836 eur. Takže naozaj ešte raz sme povďační každému jednému, ktorý nám s týmto pomohol a všetkým účastníkom. Cieľom dnešného webinára je vám v stručnosti predstaviť náš výstup, ktorým je vlastne metodická príručka, ktorú sme pedagógovia zhotovili Čaute. pre ďalších pedagógov, aby ste teda mohli využívať tieto aktivizujúce vzdelávacie metódy priamo na vyučovaní. Sekundičku. Poprosím vás, aby ste si všetci vypli mikrofóny, lebo tu máme trošičku spätnú väzbu potom. A ešte sa chcem predtým opýtať, je ma počuť dobre? Aspoň kývnite, ak áno. Áno, je. Dobre, super, ďakujem. A teraz si prosím vypnite tie mikrofóny. Dobre, čiže povedali sme si, že sme vlastne boli v tých Čechách a realizovali sme vzdelávacie aktivity, ktoré pomáhajú aktivizovať toho žiaka, zapájať ho priamo do vyučovacieho procesu. A vlastne predtým, než začneme sa trošičku baviť o tej metodickej príručke alebo o tých postupoch, ako pracovať so žiakmi, by sme si mohli priblížiť, prečo je vlastne dôležité, aby sme tých žiakov zapájali do toho vyučovacieho procesu a aktivizovali ich a zvýšili u nich tú motiváciu. Určite ste všimli na vyučovacom procese, že máme generačné rozdiely medzi nami pedagógmi, medzi žiakmi, nakoľko žiaci pochádzajú sú z inej generácie, ako sme my. Je to tzv. Generácia Z, ktorá sa narodila do doby, kedy už plne funguje vlastne celá digitalizácia, informačno-komunikačné technológie, komunikácia prebieha na úplne inej úrovni, ako keď sme chodili my do školy. Z tohto dôvodu je veľmi dôležité, aby sme sa žiakom alebo tejto generácii prispôsobili a využívali tú informačno-komunikačnú technológiu aj priamo na vyučovacom procese. Okrem toho, v dnešnej dobe sa všade kladie veľký dôraz na tzv. Mäkké zručnosti, na soft skills. Medzi tie základné mäkké zručnosti patrí komunikácia, kooperácia alebo spolupráca, kritické myslenie, flexibilita, schopnosť riešiť problémy, digitálne zručnosti a časový manažment. Úlohou každého učiteľa je u žiakov vzbudiť ten záujem, motivovať ho, aby sa rozvíjal aj týmto spôsobom, nakoľko nemôžeme sa zamerať na tom vyučovaní len na samotný kognitívny proces alebo získavanie len odborných vedomostí a zručností, ale musíme dbať na to, aby sa tá osobnosť jedinca, toho žiaka rozvíjala komplexne, aj z toho psychologického hľadiska, aj so zameraním zrovna na tie mäkké zručnosti. Určite ste si všimli aj vy v rámci vyučovacieho procesu, že žiaci častokrát aj pri tej domácej príprave nemajú dobrý časový manažment, nevedia si rozčleniť ten čas na prípravu doma, na nejaké záľuby, na nejaký voľný čas. Čiže toto je dôležité, aby sme u tých žiakov ich viedli aj k tomuto. A vieme to urobiť priamo na vyučovacej hodine. Vieme sa venovať vyučovaniu alebo metódám vyučovacím takým, ktoré nám umožňujú u žiakov rozvíjať spoluprácu nie len vo dvojiciach, ale vo väčších skupinách, vzájomnú komunikáciu, empatiu, aby vedel pochopiť jeden druhého a rešpektovali navzájom svoje nápady, názory a postoje. A toto vieme urobiť priamo na vyučovacích hodinách. Čo je veľmi dobré alebo podstatné v podstate na vyučovacej hodine je, aby tie deti, tie žiaci sa priamo zapájali, boli aktivizovaní. Určite ste sa už stretli s pojmami, ako je inovatívne vzdelávanie a aktivizujúce vzdelávanie. Síce niektorí si s tieto dva pojmy môžete navzájom zamieňať, ale je dôležité, aby sme si vysvetlili nejaké tie základné rozdiely medzi nimi. Pri tom inovatívnom vzdelávaní
sa rozprávame, alebo teda hovoríme o tom, že sú použité nové technológie, nové metódy, ja neviem, kooperatívne vzdelávanie, projektové vzdelávanie, informačno-komunikačná technológia. Ale ak sa budeme baviť o tých aktivizujúcich metódach, bavíme sa o tom, ako toho žiaka aktivizujeme, priamo zapojíme do toho vyučovacieho procesu. Čiže nebavíme sa o tradičnom vyučovaní, kedy učiteľ celú hodinu rozpráva, prednáša, niečo vysvetľuje, po prípade demonstruje, ukazuje. Rozprávame sa o tom, ako žiaka zapojíme, ako si žiak vyhľadáva informácie, ako tie informácie triedi, ako hodnotí, aké sú tie informácie podstatné, ktoré sú užitočné, ktoré sú už teda vedľajšie, len doplňujúce informácie. Navzájom komunikuje v tej skupine, spolupracuje a spoločne dostanú alebo dospejú k nejakému výsledku, dosiahnu ten vzdelávací cieľ. Častokrát sa učitelia, ktorým sa snažíme tieto aktivizujúce vzdelávacie metódy nejako priblížiť, alebo teda ich sa snažíme motivovať, aby ich používali vo svojej praxi. Častokrát sa stáva, že učitelia sú skôr takí skeptickí k tomu, že veď to sa len hrajú tí žiaci na hodine, že tam nebude to dobre, nebudú vedieť spolupracovať, nebudú vedieť urobiť nejaký konkrétny výstup. Ale opak je pravdou. My sme si toto vyskúšali nie len u nás, na našej škole, ale takto sme učili aj v zahraničí a tie deti sa naozaj zapájali do vyučovacieho procesu. Hodina bola celá aktívna, všetci žiaci sa zapájali celých 45 minút, tí žiaci pracovali a na konci hodiny mal každý jeden žiak alebo každá jedna skupina hotový ten produkt alebo úlohu splnenú, ktorú učiteľ zadal. Bez toho, že by naozaj učiteľ musel celých 45 minút niečo prednášať, pracovali žiaci, boli aktivizovaní. Čiže to je ten hlavný rozdiel medzi inovatívnym vzdelávaním a tými aktivizujúcimi metodami, ktoré chceme využiť. My chceme toho žiaka zapojiť, aby teda naplno vnímal, čo sa okolo neho deje, prečo hľadá tie a tie informácie, prečo má s nimi pracovať a na čo mu tie informácie do budúcna budú dobré. V rámci metodickej príručky sme vypracovali aj konkrétne aktivity, ktoré môžete so žiakmi na vyučovacích hodinách realizovať. Ak teda môžem, skúsim vám nazdieľať obrazovku, kde mám tú metodiku, ktorú sme vypracovali, učebnicu a vlastne ukážem vám niekoľko tých základných, s ktorými sa stretávame. Ešte mi prosím vás niekto kývnite, či vám to ukazuje učebnicu. Áno, dobre, super. Takže je viditeľná, to sa teším, že som to zvládla. Takže takáto metodická príručka je vlastne našim výsledkom nielen toho projektu, ale celej našej snahy, kam sa naša škola snaží uberať. Táto príručka bude teda zverejnená alebo je už zverejnená aj na stránke školy a viete si ju kedykoľvek stiahnuť, je vo formáte PDF a môžete ju používať ako učebnú pomôcku alebo nejaký podklad k vašej práci. Ako som spomínala, tých aktivizujúcich metód je niekoľko. Tie metódy sú vhodné nie len pre stredné odborné školy, ale aj pre gymnázia, všeobecno vzdelávacie predmety a samozrejme aj pre základné školy. Tie aktivity sa delia na základné skupiny a to sú konštrukčné, komunikačné, produktové a aktivity na spätnú väzbu. Čo sa týka tých konštrukčných, tie aktivity sú vhodné najmä pre žiakov na základných školách, po prípade na stredných školách, ak máte na začiatku školského roka adaptačný týždeň, ak máte triednické hodiny a chcete s tými žiakmi spolupracovať, aby sa navzájom lepšie spoznali, aby sa vytvorila klíma v triede pozitívna a naozaj vytvoril sa, utúžil sa kolektív. Tak tieto aktivity sú veľmi vhodné. Máte pri každej jednej aktivite napísaný jej názov, pomôcky, ktoré budete potrebovať, aj čo má robiť učiteľ a čo majú robiť žiaci. A v závere každej takejto jednej aktivity je aj zhodnotenie, čo si ten učiteľ má na tej hodine všímať, čo žiaci robili, ako to robili a ako sa majú vyhodnotiť. Buď či sa má hodnotiť žiak sám, alebo čo má u žiaka hodnotiť aj učiteľ. Tak tieto konštrukčné aktivity sú napríklad dobré na triednickej hodine, ak chcete, aby sa zapájala skupina. Napríklad aktivita rieka alebo láva,
Žiakov rozdelíte do skupín, kde sú napríklad po 4 alebo po 5 žiaci, môžete ich rozdeliť náhodne alebo sa môžu sami rozdeliť do skupín po prípade aktivitou molekuly, tu si ešte vysvetlíme. Takže sú rozdelené do dvoch skupín, žiaci dostanú napríklad A4 papiere, nožnice a budú si musieť urobiť vlastne chodníček alebo cestičku cez pomyselnú rieku alebo lávu. To, ako to spravia, ako si vymyslia, akú stratégiu zvolia si každej jednej skupine. Čiže pri tejto metóde, okrem toho, že žiaci majú splniť úlohu prejsť z bodu A do bodu B, majú navzájom komunikovať, majú prísť na jednu stratégiu, majú sa na niečom dohodnúť. OK, tak sa ospravedlňujem ešte raz, nejaký výpadok siete bol. Dúfam, že sa teda ešte raz počujeme všetci. Kývnite, aspoň. Dobre, super. Kolegovcia ma počujú, takže výborne. Tak sme sa bavili o aktivite láva alebo rieka, cez ktorú žiaci majú prejsť. Ja vám ešte raz nazdieľam obrazovku tej metodickej príručky. Takže dôležité je, aby ste teda po vykonaní každej jednej aktivity hodnotili žiakov, čo robili, ako robili, aký mali dodržaný postup, ako navzájom komunikovali, či sa vedeli dohodnúť, či vedeli jeden druhého, alebo navzájom svoje nápady rešpektovať, či sa im podarilo úlohu úspešne splniť. To sú tie základné, tie konštrukčné aktivity, ktoré sú také jednoduchšie a vhodné buď na tie triednické hodiny alebo v rámci adaptácie. Čo je veľmi dôležité, je si uvedomiť, že každého jedného žiaka sa snažíme zapojiť do akejkoľvek aktivity, ktorú si my chceme robiť. Častokrát sa stretnete s tým, že žiak odmietne. Netreba ho tlačiť na silu, ale môžete ho dať sedieť bokom a čakať, kým sa bude chcieť zapojiť, keď uvidí, že ostatní žiaci pracujú. Ono sa to zvyčajne stáva, že žiak, teda niektorí žiaci, on je odmietajú, lebo on je už veľký, on to robiť nebude, on sa nebude takto zapájať, ale keď vidí postupom času, že ostatní spolužiaci pracujú a že je to celkom zábava a že sa im teda darí tie úlohy plniť, oni sa postupom času pridajú. Ak ani tak sa nechcú pridať, môžete mu dať osobitnú úlohu, že bude napríklad niektoré úlohy, aktivity sú merané časom. Že majú 5 minút na jednu úlohu, 5 minút na druhú, tak mu dáte proste stopovať ten čas v skupine. Čiže v podstate nerobí konkrétne celú tú aktivitu, ale nie je taký outsider, nie je odsunutý niekde bokom, je takisto zapojený a v závere si taktiež zaslúži odmenu za to, že teda spolupracoval a tým spolužiakom pomáhal tým, že vlastne stopoval čas. To boli také všeobecné aktivity. Ale ak sa ideme baviť už o aktivitách, ktoré môžete využiť na samotnom vyučovacom procese a veľmi dobrá aktivita je aktivita interview, ktorú môžete využívať na preopakovanie celého tematického celku. To znamená, že máme jedného vpredu, posadíme buď žiaka, po prípade môže byť učiteľ a ostatní žiaci sa rozdelia do skupín a budú si na papieriky zapisovať otázky, napríklad z konkrétneho učiva alebo z celého tematického celku. A potom, keď majú otázky pripravené, tieto otázky budú klásť buď tomu jednému žiakovi, ktorého sme si zvolili, alebo vyučujúcemu, ktorý predpokladá, že by mal vedieť na každú jednu otázku odpoveď. Táto aktivita je veľmi dobrá na zhrnutie, preopakovanie a upevnenie si učiva pred napríklad, ja neviem, polročným skúšaním, polročnými písomkami alebo pri prebratí celého tematického celku. Je veľmi dôležité, aby sa žiaci naučili klásť tie otázky správne, aby vedeli sformulovať tú otázku, aby bola zrozumiteľná, presná a jasná. A takisto je veľmi dôležité, aby ten žiak odpovedal, alebo ten učiteľ, odpovedal presne, jasne, stručne a na to, na čo sa ho tí žiaci pýtajú. Takúto aktivitu vieme využiť na akýkoľvek predmet, či je to predmet všeobecno vzdelávací alebo odborný. Čo je veľmi dobré, alebo čo považujeme za
prínosné pri týchto aktivitách alebo z druhých aktivít, ako je vlastný príbeh. To sú produktové aktivity, kedy tí žiaci na tej hodine niečo konkrétne vyprodukujú. Napríklad môže byť aktivita vlastný príbeh, kedy žiaci, najmä na jazykoch, či už slovenčina alebo angličina, vyprodukujú nejaký príbeh. Učiteľ ich rozdelí do skupín, dostanú tému. Tu máme napríklad tej metodickej príručke prvý deň v škole. Príbeh by mal mať aspoň 20 vied, musí mať dve postavy, jednu zápletku, aby tam bola. A samozrejme, žiaci majú 20 minút na vytvorenie príbehu. Vymyslia si, či už v slovenčine alebo v cudzom jazyku a potom svoj výsledok jeden zo skupiny odprezentuje pred celou triedou. Pri tých cudzích jazykoch je veľmi vhodné, ak tam použijete, ja neviem, 4-5 slovies alebo nejakých cudzích slovíčok, ktoré by v tom príbehu mali byť použité. A tým pádom hodina funguje tak, že učiteľ v podstate nerobí viac menej nič, len pozoruje tých žiakov a žiaci aktívne pracujú na tej hodine, zapájajú sa a niečo produkujú. Učiteľ je tam ako poradný orgán a na záver tej danej aktivity spolu so žiakmi vyhodnotí jednotlivé príbehy, aké si vymysleli a ako im to v podstate išlo. Čo sa týka ostatných metód, je veľmi dobrá metóda aktivita konkrétny výstup. Ten vieme použiť opäť na akomkoľvek predmete, vrátanie informatiky, vrátanie jazykov a odborných predmetov. Konkrétny výstup môže byť na informatike, zadáte žiakom, zase sa zadajú do skupín alebo po dvojiciach, zadáte im napríklad tému Valentín a majú vyprodukovať alebo vyrobiť, navrhnúť leták na valentínsku zábavu. To už v akom programe budú robiť, je na nich. Kto bude za čo zodpovedný, je na nich. Oni sa v tej skupine rozdelia si úlohy a spolu budú pracovať. Nájdu si informácie na internete, ktoré tam chcú použiť, posťahujú si obrázky a v konkrétnom programe, napríklad v Canve, môžu vypracovať. Tí, ktorí robíte v Canve, určite viete, že sa tam dá naozaj vyrobiť, pripraviť, zhotoviť všeličo v rôznych formátoch, či to bude vo formáte obrázkovom na koni alebo do PDF-ka, potom to môže ísť do tlače. Vedia takto žiaci pripraviť akýkoľvek hotový produkt alebo výrobok. Čo je veľmi dôležité, keď budete hodnotiť túto aktivitu, je, aby žiaci vedeli navzájom komunikovať a spolupracovať, lebo častokrát sa môže stať alebo dojde k situácii, kedy v tej skupine máme automatických dvoch vodcov a nevedia sa navzájom dohodnúť, nevedia prísť k nejakému kompromisu, tak je veľmi dôležité, aby ste toto sledovali a v prípade nejakých ťažkostí to ukorigovali u tých žiakov, čím sa vlastne u nich rozvíja tá emocionálna inteligencia, aby vedeli teda urobiť ten kompromis a pracovať v skupine. Čiže opäť sa rozvíjajú aj tie mäkké zručnosti. Takýchto aktivít je naozaj veľa, máme ich tu spomenutých niekoľko. My sme konkrétne, alebo teda najčastejšie ja osobne používam prípadovú štúdiu, ktorú som aplikovala aj priamo v rámci vzdelávacích aktivít v Čechách, kedy žiakom vlastne nastolíme nejaký problém, ktorý majú riešiť na danej hodine. Opäť sa žiaci dajú do skupín, zadá sa im konkrétna situácia, ktorá sa môže v praxi vyskytnúť a žiaci riešia problémy. Napríklad mali pripraviť recepciu pre 200 ľudí s nejakým rozpočtom, dajme tomu tých 6 000 eur, ako máte aj v príručke uvedené, a mali za 5 minút alebo za 2 minúty sa dohodnúť, kde v danom meste alebo v danom okrese tú recepciu by realizovali. Keď to spravili, dostali 8 minút na to, aby spísali zoznam jedál a nápojov na tú recepciu. Ďalej dostali prvý problém, že im zavolal objednávateľ, že rozpočet sa musí znížiť. Čo budú robiť? Ako to budú riešiť? Takže musia vedieť sa vysporiadať aj s takýmito situáciami, ktoré vzniknú naozaj v reálnom pracovnom živote, v praxi, ktorú budú neskôr ako absolventi vykonávať. Pri tomto by som sa pozastavila. Žiaci naozaj medzi sebou diskutovali, že tak čo teraz, čo ho uberieme, čo vyhodíme, alebo necháme všetky druhy jedál, ale znížime počty porcií. Potom zase ďalšia skupina to riešila tým spôsobom, že odstránili 3 druhy jedál a zároveň
znížili aj množstva nápojov, len aby teda splnili tú úlohu a takto postupne im budete pridávať problémy, ktoré môžu vznikať a oni ich majú riešiť a v závere hodiny každá skupina prezentuje, ako tieto problémy riešila. Čiže riešili konkrétny prípad, prípadová štúdia, vynikajúce zadanie najmä na odborné predmety. To boli také aktivity, ktoré sú zamerané na samotný výchovno-vzdelávací proces, na to učenie sa, preopakovanie vedomostí, zručnosti alebo učenie sa nového, osvojovanie si nového učiva. Ale ako pedagógovia by sme určite nemali zabúdať na to, že v závere každej vyučovacej hodiny musí dojsť k spätnej väzbe. V metodickej príručke sme uviedli aj niekoľko aktivít, ktoré sú zamerané na spätnú väzbu. Nie len spätná väzba spôsobom tým, že idem zistiť, čo sa naučili, čo pochopili, čo si zapamätali z hodiny, že ja sa budem pýtať, no tak mi vymenuj, ja neviem, nápoje z ovocia. Alebo, ja neviem, vymenuj mi vybrané slova. To je málo. To je len reprodukcia. To sú tie nižšie kognitívne ciele. My chceme od tých detí získať viacej. My chceme vedieť, či si to uvedomujú, čo sa na tej hodine robilo a či sa u nich rozvíja osobnosť ako taká. Aj psychomotorické ciele, aby boli, aj tie afektívne ciele boli splnené a dosiahnuté na tej vyučovacej hodine. Preto máme v metodickej príručke rôzne aktivity, ktorými viete získať rýchlu spätnú väzbu. Máme takú všeobecnú spätnú väzbu a máme potom také konkrétnejšie, kedy vlastne získate ich postoje. Vy si na tabuľu napíšete, hej, v čom som sa najviac posunul, čo ma dnes najviac zaujalo. Deťom dáte malé farebné papieriky, tie, ktoré sa lepia, tie trhacie bločky a oni na ten papierik napíšu, čom sa najviac posunul, čo ho dnes najviac zaujalo, čo mu nové pridala táto hodina, alebo či získal nejakú novú informáciu, čo sa mu najviac páčilo. A oni vám to tam postupne popriliepajú a vy si to postupne s tými žiakmi prejdete. A keď náhodou získate nejakú negatívnu spätnú väzbu, tak s tými žiakmi to prekonzultujte. Prečo vnímali negatívne tento a tento prvok na vyučovacej hodine? Prečo sa im zdá, že nič nové sa nenaučili? Hej, treba sa tomu venovať, treba to rozobrať, aby si tí žiaci uvedomovali, že keď niečo robili, nejakú činnosť, nejakú úlohu, došlo k znútorneniu nielen toho učiva, ale aj toho procesu. Častokrát sa stretávame, že na závere vyučovacej hodiny, keď sa pýtame, že ako sa vám páčila táto hodina, joj, bolo to super, my sme sa celú hodinu hrali. Tak ako trošičku to je zarážajúce, lebo oni to vnímajú, že sa hrajú. A vravím, a čo si sa naučil, ja neviem, napríklad o dietnom stravovaní pri nízkocholesterolovej diete. A už mi povie, hej, nejaké tie body, ktoré naozaj platia pri tej diete. A vravím, a čo si sa naučil, alebo čo nové si sa dozvedel pri tepelnej príprave pokrmov pri tejto diete. A už mi povie. Vravím, a teraz mi ideš naozaj povedať, že sme sa len hrali? A že nie, že on si jej zapamätal. Že oni si to tie deti ani neuvedomujú. A našou úlohou je, aby sme prostredníctvom týchto aktivít u žiakov dospeli k tomu procesu uvedomovania si, čo robíme a prečo to robíme. Okrem toho môžeme spätnú väzbu získať aj takú pocitovú, kde je veľmi rýchla. Má na to 2-3 minúty vám stačia. Vy si na zem buď kriedou nakreslíte, alebo si len načrtnete ako keby os. A na tú os zvýrazníte tri miesta, kde hodina bola úplne super, bola taká, že OK, prežil som, alebo bola úplne zle. A žiaci sa postavia zo svojich miest a prídu k jednotlivým tým úsekom. A vy viete, že z tých 20 žiakov boli 15 úplne super, traja boli v OK a zvyšným sa nepáčila hodina. Ale spýtate sa, prečo bola hodina úplne super? A povie, lebo som sa veľa naučil, alebo bolo to zábavné, alebo pracovali sme v skupine. A niekto povie, že úplne zle. A prečo? A častokrát sa stane, že oni nevie povedať, že prečo. Len proste sa tam postavil. Čiže u tých detí sa snažíte, alebo u tých žiakov sa teda snažíte zistiť aj prečo vnímajú niektoré veci, tak ako vnímajú a prečo hodnotia nie len vyučovaciu hodinu, ale aj celý ten postup a celé tie činnosti, ako ich hodnotia a čo ich k tomu viedlo. Takou komplexnejšou spätnou väzbou je vlastne spätná väzba na pochopenie učiva,
kedy žiakom dáte rôzne pomôcky, ako sú fixka, krieda, papieriky a pera a oni napíšu na papierik, čo si najviac pamätajú z danej hodiny. To už je konkrétne zamerané na dané učivo, na tie kognitívne ciele, čiže čo si zapamätali z učiva. Ale ak chcete veľmi rýchlu spätnú väzbu, tak je vhodná aktivita hore-dole a to znamená, že žiaci sedia na svojom mieste. A vy im kladiete otázky typu, kde bude odpoveď typu áno alebo nie. Môžete nacvičiť si to na neostro. Napríklad, je dnes pondelok a je streda. Ak je nie, ostávajú sedieť. Ak je pondelok, tak by sa postavili. Ale keďže je streda, ostávajú sedieť. Učili sme sa dnes, ja neviem, vybrané slova po B, áno, postavia sa. Môžu si potom sadnúť. Dáte ďalšiu otázku. Patrí medzi vybrané slova na B aj bylina a postavia sa buď áno alebo nie. Je to veľmi rýchle, je to presné a nezaberie to veľa času. A čo je jedným z tých plusov tejto aktivity je, že tie deti sa rozhýbu. Im to príde zábavné, aktívne, nie sú usedení celý deň, trošičku sa im prekrvia tie mozgové závity a oni potom pracujú naozaj oveľa aktívnejšie. Čiže v rámci tejto metodickej príručky máte aj aktivity zamerané na spätnú väzbu. Ako som spomínala, metodika je prístupná na našej stránke školy ssmk.sk v sekcii projekty Erasmus+, a tam máte metodickú príručku, viete si ju kedykoľvek stiahnuť. Dnes nemáme teda veľa času, aby som vám podrobnejšie rozprávala o všetkých tých aktivitách, ktoré sú dôležité a ktoré môžete realizovať na vašom vyučovacom procese, ale máme naozaj skúsenosti nie len u nás zo školy, ale aj zo zahraničia, kde sme sa stretli naozaj s pozitívnou spätnou väzbou a kde kolegovia realizovali tieto vzdelávacie aktivity. V tej príručke sú teda aj popísané, ako sme teda pracovali, čo sme tam robili a máme aj tú spätnú väzbu. V závere, ak by ste chceli vidieť, tak takto vyzerá potom spätná väzba na konci vyučovacej hodiny. Žiaci nám popísali, čo sa im páčilo, čo bolo na tej hodine super a učiteľ to môže nechať a pre toho učiteľa je to taktiež motivujúce. Keďže máme obmedzený čas v rámci dnešného webinára, ak máte niekto nejaké otázky, alebo ak by som mohla poprosiť kolegov, ktorí boli so mnou v Čechách, aby sa vyjadrili, ako sa im s takýmito deťmi pracovalo, kedy využívali aktivizujúce vzdelávacie metódy, tak môžu v stručnosti povedať. A keď niekto teda má otázku, tak sa môže prihlásiť a pripojiť. Takže poprosím. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Ja som teda absolvovala tento program Erasmus Plus v Uherskom Hradišti a musím povedať, že som mala mierne obavy v úvode, či mi žiaci budú rozumieť, či budú chcieť spolupracovať, či sa budú chcieť zapájať, alebo nebodaj prezentovať tie svoje nápady, na ktoré prišli, ale tieto obavy sa rozplynuli hneď po nejakých úvodných minútach môjho pôsobenia v jednotlivých triedách. Keďže učím slovenský jazyk a literatúru, nevenovala som sa môjmu predmetu, ale zvolila som si aktivitu riešenie problémov, pri ktorej som sa zameriavala na rôzne mäkké zručnosti, ktorými boli napríklad kreativita, analytické myslenie, spracovanie informácií, v závere vlastne prezentačné, komunikačné schopnosti. A myslím si, že žiakom sa to aktivita riešenie problémov veľmi páčila, pretože mohli spolupracovať, mohli si manažovať čas, čiže aj ten time management bol dodržaný a v závere, keď prezentovali, dokonca kladli otázky a vyzerali veľmi aktívni, zúčastnení a aj pozitívne naladení. Na základe spätnej väzby, ktorú som dávala v závere jednotlivých hodín, to všetko vyznelo veľmi pozitívne, žiakom sa páčilo a spätnú väzbu teda sme pripojili aj do tej našej príručky. Ja nemôžem povedať nič iné, iba to, že nielen žiakov, ale myslím si, že aj mňa obohatil tento výmenný program a aj všetky tieto aktivity, a veci, ktoré som zažila v Čechách, využívam aj tu na Slovensku v jednotlivých triedách a na jednotlivých mojich hodinách. Ďakujem veľmi pekne.
Ak sa teda ešte môžem vrátiť k tomu programu Erasmus+, keď sme boli v Čechách, bolo nás tam 6 pedagógov, ktorí sme sa teda zúčastňovali nielen na odborných predmetoch, ale aj na odbornom výcviku, všeobecno vzdelávacie predmety, či to bol český jazyk alebo anglický jazyk a rôzne iné odborné predmety. Využívali sme naozaj niekoľko z týchto aktivizujúcich vzdelávacích metód. Bola to prípadová štúdia, bol to tam vlastne hotový alebo konkrétny výstup. Problémy sa riešili, boli tam aj tie konštrukčné aktivity, aktivity stoličky sa robili, láva a spätné väzby a závere hodiny, teda každý z tých pedagógov žiakov hodnotil. Žiaci hodnotili sami seba, svoje postoje, svoj posun, ku ktorému došli v rámci toho vyučovacieho procesu. A samozrejme, následne sme vzdelávali aj českých učiteľov, ktorí mali školenie, ako teda zapájať tých žiakov viacej do toho vzdelávacieho procesu, ako ich vtiahnuť doslova do toho vzdelávacieho procesu, aby neboli len takými tichými pozorovateľmi, hej, alebo tichými spoločníkmi tej vyučovacej hodiny, kedy naozaj len ten vyučujúci prednáša, demonstruje, vysvetľuje a ako my tomu zvykneme učiteľia hovoriť, tlačí im do hlavy tie informácie, ale aby sa k tým informáciám dopracovali tí žiaci sami, aby s tými informáciami pracovali, aby ich zhodnotili a aby sa dopracovali k nejakému výsledku, aby naozaj boli aktívni, motivovaní, zúčastnení a aby si uvedomovali, čo robia a prečo to robia. Uh, Rozprávali sme sa aj s vedením školy a v rámci okresu Veľký Krtíš, ak teda bol by záujem škôl alebo niektorých pedagógov, vieme dať aj bližšie odporúčania alebo nejaké školenie, po prípade vzorovú hodinu, ako tieto aktivizujúce metódy robiť na vyučovacích hodinách, a ako so žiakmi pracovať, lebo naozaj dnešný čas nás trošičku tlačí, máme tu už nejakých 5 minút do konca. Takže to sme dneska určite všetko nestihli, všetky aktivity si prejsť alebo podrobne vysvetliť. Myslím si, že som bola dosť rýchla, snažila som sa byť stručná, ale naozaj je tam toho dosť. Takže kľudne učitelia si môžete preštudovať tú príručku, kľudne si ju stiahnite zo stránky školy, naštudujte si, ak máte nejaké otázky, kontaktujte nás cez školu, kľudne môžete cez sekretariát, ono sa to informácie posunie k nám vyššie, k tým učiteľom, ktorí sme boli teda priamo účastní aj tohto projektu a v prípade záujmu naozaj sme ochotní a naklonení spolupráci, kedy vám vieme urobiť vzorovú hodinu. Buď vy prídete ku nám, alebo my prídeme ku vám, aby sme sa naučili s tými deťmi pracovať, s tými žiakmi pracovať, či to je už na základnej škole alebo na strednej škole, nakoľko tie mäkké zručnosti sú dnes v 21. storočí nevyhnutnou súčasťou každého jedného povolania. Či sa budeme rozprávať o povolaní, ktoré je naozaj zamerané len na tú duševnú, ale aj fyzickú prácu. Dokonca aj samoživitelia alebo samostatne zárobkovo činné osoby potrebujú sa rozvíjať po každej stránke. Takže naozaj tieto aktivizujúce vzdelávacie metódy sú takým prvým krokom k úspechu, ako sa v budúcnosti žiaci môžu stať odborníkmi vo svojom odbore, aby teda boli pripravení na to 21. storočie a do života a najmä do toho pracovného života. Ak máte nejaké otázky, tak máme ešte nejaké 3 minútky, kľudne sa pýtajte. Doplním informácie, ak teda nejaké ešte máte. OK, ešte rada by som vám teda v závere pripomenula, že ako ste videli aj v pozvánke, webinár je nahrávaný a bude teda aj nahratý do výsledkov projektu v Erasmus+, a bude aj zverejnený na našej stránke. Takže ak budete chcieť môj stručný výklad alebo teda pomôcku k tým aktivizujúcim vzdelávacím metódam, tak kľudne môžete. A k tomu nazrieť, alebo vraj kontaktujte nás cez školu, cez sekretariát a určite sa dohodneme na budúcej spolupráci. Budem len rada, ak teda budeme náš okres na tomto intenzívne pracovať a budeme sa tým žiakom venovať, aby z nich vyrástli budúci šikovní absolventi škôl.
nie len tých základných, ale aj stredných. Nech si budujeme ten okres, nech sa rozvíjame. Ak teda ešte v závere by som sa mohla pochváliť v rámci školy alebo v rámci programu Erasmus+, tak tieto aktivizujúce vzdelávacie metódy robíme ako jediná škola v Banskobystrickom samosprávnom kraji, nie len u nás na škole, ale aj v zahraničí v rámci programu. A samozrejme tým, že sme ochotní vás zaškoliť, prevzdelať, ukázať vám, ako to je demonstrovať priamo na vyučovaní, tak nám aj náš zriaďovateľ Banskobystrický samosprávny kraj vydal také potvrdenie, že naozaj sme ako jediná škola v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorá sa venuje takémuto rozvoju nie len žiakov, ale samotnému vyučovaniu a vyučovaciemu procesu. Takže toľko na záver. Ak teda naozaj má niekto otázky, kľudne sa môže zapojiť. Ak nie, tak ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, že ste si našli čas. Naozaj tento webinár bol taký stručný, rýchly, si myslím, že až dosť akčný, že sme toho nestihli toľko, koľko som si na začiatku predstavovala, lebo naozaj je toho veľa. Ale tie podstatné prvé kroky, takéto nazobnutie tam je a ak to z vás chce, tak si to doštuduje teda na stránke školy a kedykoľvek nás teda môžete kontaktovať. Budeme naklonení spolupráci. Ja vám prajem pekný deň a ďakujem teda, že ste sa zúčastnili takéhoto webináru a že vám to dalo nejaké tie prvotné informácie a že sa tejto problematike potom budeme spolu venovať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, dovidenia. Pekný deň, dovidenia. Čau. Dovi. Ďakujeme aj my. Ahoj. Budeme z Hradište. Vyzrieme si to Videnia. za... Ahoj, Mirko. Ahoj, Mirka, ahoj. Ahoj, ďakujeme moc. Ahoj. A ten to je kto? Teba nepoznám.